Andrej Babiš dosiahol v ostatných parlamentných voľbách v Českej republike víťazstvo, ktoré patrí medzi najvýraznejšie v novodobej histórii českej demokracie, aj keď sa niektoré progresívne mediálne agentúry a spoločnosti prieskumov verejnej mienky snažili do poslednej chvíle českého voliča ovplyvniť, že nedosiahne ani 28%. Niečo podobné sa udialo aj v ostatných prezidentských voľbách v Spojených štátoch amerických, keď do poslednej chvíle progresívne centrá presviedčali verejnosť, že Kamala Harrisová môže Donalda Trumpa poraziť. Do vlády s Andrejom Babišom pravdepodobne vstúpi aj Tomio Okamura a jeho politická strana Sloboda a priama demokracia. Táto strana má vo svojom politickom programe vyhlásenie referenda o vystúpení alebo zotrvaní Českej republiky v Európskej únii. Som zvedavý, ako na toto zareagujú niektorí českí politici, ktorí v poslednom čase výrazne kritizovali Slovenskú republiku ohľadne jej údajného odklonu od európskych a transatlantických štruktúr. A rovnako som zvedavý, kam sa odsťahujú slovenskí progresívni liberáli, ktorí teatrálne opustili svoju krajinu po posledných parlamentných voľbách a odišli žiť do Prahy.